Už ide. Naja mála. Musíš si dať trošku aspoň do toho. Do šňupiny. Počkaj, to zase nestíha toľko, no, môžeš. Kres ohňom. Dávaj mu. Dávaj mu. Díva na tú drblinu. Počúvaj, a tvoja dcera môže byť alkoholička, čo? Na víťazství. A junior myslí, že co? A čo si len na hlavu, ale? Tak, a čo všetko na ňo, splaknete, co tu je? Nový dopad. Dobre, stopni to. Je to až moc pevné, chlapečku. Koľko dobre ste poobleva. Ja neviem, jak to budem ja mať, či natočená. On ju spravil až moc na fest. Ukáž detailo. Ukáž detail. Ale ten rum mi prskal však, jej. Ja som moc lepkavý, jak... A už je... To mám až na čo vytustí, hej? Džamalica už je... Tak, dobre. Švédske kvapky. Tak, okej, dečušičky. A jednu môžem. Moja, že toto. Jednu môžem. Keď môžeš, tak môžeš, tak čo? Myslím, to cigánka je daleko. Počúvaj, a oprobuj sa niekedy prohrať. Oprobuj sa dostať gól. Keď nedostaneš gól, neprohrajeme. A čuleky čul.